pri sledujúcej správy Rádio televízie Stará Pazova pre 2. august 2019. Prezident Aleksandar Vučić vyzval Srbov, aby sa v nedeľu 4. augusta zúčastnili na spomienkovom stretnutí v kláštore Krušedol pri príležitosti výročia vojenskej akcie Búrka. Začne sa o 19. hodine, keď si prítomní spomenú na tento najväčší etnický zločin po druhej svetovej vojne. Červený kríž Srbska pripomína, že na území bývalej Jugoslávie je súhrne 35 000 osôb, 10 197 aj naďalej nezvestných. Tretina z nich sú Srby. Ministerstvo vnútra pokračuje s intenzívnym vybavovaním policajtov a požiarníkov v celom Srbsku. Takto im chcú zjednodušiť prácu a prispieť k bezpečnosti každého občana. Podpredseda vlády a minister polície Nebojša Stefanovič sa zúčastnil pri udeľovaní úhrne 80 požiarnických a služobných vozidiel organizačným jednotkám úseku pre mimoriadnú situáciu. Prisľúbil, že občanov bude chrániť dobre vybavená polícia a požiarníci a že čoskoro zadovážia vozidlá aj pre ďalšie jednotky v krajine. V rámci oslavy Dňa letectva minister obrany Alexander Vulin, veliteľ 204. leteckej brigády, brigádny generál Željko Bilić a členovia rodiny Pavlovičovej zúčastnili sa slávnostného odhalenia tabule s novým názvom vojenského letiska v Batajnici. Od dnes ten nesie meno plukovníka pilota Milenka Pavloviča. V Starej Pazove bolo dnes slávnostné zasadnutie zhromaždenia obce. Udalosť bola zorganizovaná pri príležitosti oslavy Dňa obce Stará Pazova a zúčastnili sa jej okrem lokálnych výborníkov aj početní hostia a oficiálne delegácie z obcí a miest zo zahraničia. Príslušníci dopravnej polície od dnes intenzívnejšie kontrolujú používanie mobilných telefónov počas jazdy. Za neadekvátne telefonovanie alebo inú formu využitia komunikačných zariadení určená je peňažná pokuta 10 000 dinárov. Svetové výskumy spresňujú, že telefonický rozhovor počas jazdy štvornásobne zvyšuje riziko dopravnej nehody, kým písanie a čítanie SMS-iek zvyšuje túto pravdepodobnosť 8-krát. Vernisážou z klenotnice našej ľudovej tvorivosti v spolku Petrovských žien na nedeľu sa začnú tohtoročné slovenské národné slávnosti. V rámci sprievodných podujatí bude aj dokumentárna výstava storočnice v parku Zuzky Medveďovej tiež na nedeľu a výstava umeleckých fotografií a promocia fotomonografie Igora Bovdiša Petrovec vo fókuse v predstieni Slovenského vojvodinského divadla. Z té slovenské národné slávnosti zahrnú rad kultúrnych, hudobných, ale aj športových podujatí a vstupný program pod názvom 100 s národom v národe pre národ bude v piatok 9. augusta v sieni Slovenského vojvodinského divadla. Z Republikového hydrometeorologického ústavu upozorňujú na silné lejaky pred večerom a v nočných hodinách. Ojedinele ich bude sprevádzať nárazový vietor a miestami sa vyskytne aj krupobytie. Zamračená bude aj 1. augustová sobota. A so želaním, aby ste predsa pekne strávili dni tohto víkendu, my končíme dnešné správy.